pilka na Peťa. Skvelo, ako počas korony. Dám si dole sako, aby som eliminoval tú... Môžem ťa objeť zo zadu? Budeš taký láskavý. Ale telo na telo poprosím. To vyzerá ako chiropraktik. Čo mám robiť? Nemôže nič strčať. Počkajte! To nemôžem garantovať. Ne! Jej! Boli tam. Bolo to. Ďakujeme. Wow, Zdenka. Ak mi náhodou niečo trčalo, prepáč. Môžeš sa tu šmíkať tak opatrne, lebo tu môžeš šmíkať. Tomáš Truchan robí takéto krásne bubliny. Wow. Jej, to je pekné. Voilà, ďakujem.